Hoci testovanie na koronavírus už pomaly považujeme za samozrejmosť, stále sa objavujú otázky, čo robiť, keď nám test vyjde pozitívny. S pediatričkou Elenou Prokopovou, hlavnou odborníčkou Ministerstva zdravotníctva, sme sa porozprávali, ako v tejto situácii postupovať. Lekárku Elenu Prokopovú, ktorá má v Devínskej Novej Vsi od roku 2005 všeobecnú ordináciu pre deti a dorast, poznajú mnohé mamičky našej mestskej časti. Ako členka pandemickej komisie je momentálne maximálne vyťažená. Našla si však čas na online rozhovor, aby nám poskytla všetky dôležité informácie. Ako má človek postupovať, keď mu vyjde negatívny antigenný test a ako sa správať pri pozitívnom teste? Negatívny antigenný test ešte neznamená, že nemôžete byť infikovaný koronavírusom. Antigenový test býva pozitívny vtedy, keď v podstate je už vírus vo vašom tele rozmnožený, keď už ste infekční, a to býva väčšinou vtedy, keď už začínajú klinické príznaky. Ak máte antigenový test negatívny, môžete si byť istí, že niekoho nenakazíte možno pár hodín, maximálne 24-48 hodín. To znamená, že ak vám vyjde negatívny antigenový test, tak sa musíte stále naďalej správať veľmi zodpovedne a dodržiavať úplne všetky pravidlá, ktoré boli prijaté. Nemôžete si byť istí, že nenakazíte blízkych alebo svoju rodinu, takže naozaj rúška, odstupy a dezinfekcia sú v tomto prípade úplným základom. Pozitívny antigenový test znamená, že ste takmer so 100% pravdepodobnosťou pozitívny. To znamená, že už sa vo väčšine prípadov aj u vás prejavujú príznaky ochorenia COVID-19. A v podstate sa musíte správať tak, že ste identifikovaní, že ste chorí, a teda musíte byť doma, v karanténe, izolovaní, a vo väčšine prípadov sa začínajú už aj klinické príznaky, takže určite kontaktovať svojho všeobecného lekára pre dospelých alebo pre deti a dorast a riadiť sa jeho pokynmi. A v prípade, že niekto nekontaktuje svojho všeobecného lekára? No, určite to odporúčam a veľmi dôrazne, pretože COVID-19 je ochorenie. To je v podstate to isté, ako keby ste mali, ja neviem, zápal pľúc akéhokoľvek iného, z iného dôvodu a neinformovali o tom všeobecného lekára. Ten všeobecný lekár vlastne v súčasnosti monitoruje váš zdravotný stav, odporúči vám liečbu. Ak sa váš zdravotný stav zhoršuje, tak vás naviguje, ako sa máte ďalej správať. A všeobecný lekár takisto ukončuje vašu karanténu. To znamená, že pri pozitívnom teste, či máte alebo nemáte príznaky, ho kontaktovať musíte, aby vedel, kedy ste mali ten test pozitívny, aby vám vedel ukončiť karanténu a aby samozrejme vedel, aký máte priebeh, že či nemôžete mať do budúca následky nejaké ochorenia COVID-19 a aby aj vám vedel potom vystaviť potvrdenie, na základe ktorého 90 dní nemusíte byť testovaní na ochorenie COVID-19 a ani sa nemusíte podrobiť karanténe, ak nemáte znova klinické príznaky. Ako lekár na diaľku zistí, v akom štádiu je ochorenie a či náhodou už nemáme zápal pľúc? Keď mu oznámite, že ste pozitívni, on sa opýta na vaše príznaky, odporúči vám liečbu a samozrejme bude vám informovať o tom, že v prípade akéhokoľvek zhoršenia zdravotného stavu ho máte informovať opäť, takisto máte ho informovať v priebehu toho ochorenia, celej tej karantény, ako sa máte, telemedicínou, to znamená buď SMS-kou, mailom alebo telefonicky, aby vlastne ten váš zdravotný stav monitoroval. A vlastne ten lekár už podľa tých príznakov, ktoré vy mu poviete, že máte, ako to cítite a podobne, tak vie odhadnúť, nakoľko je ten váš zdravotný stav závažný. Pri tom COVID ochorení pre nás nie je extrémne dôležité ísť na rentgen a potvrdiť si, že ten pacient má už zápal pľúc, pretože my to, že ten pacient má zápal pľúc, vo väčšine prípadov už vieme len z toho, čo nám povie, ako sa má. A keď už je teda pacient na tom tak, že sa nemá dobre, tak sa vyhodnocuje stav, že či je nutná hospitalizácia alebo návšteva ambulancie, alebo stačí ešte ostať doma. A to vieme podľa tej komunikácie s tým pacientom. Čiže pre nás nie je extrémne dôležité hneď utekať na rentgen pľúc.
Mnohí pozitívni pacienti odhalení antigénnym testom absolvujú ešte PCR test, aby sa 100% utvrdili o nákaze. Nemá to absolútne žiaden význam. Antigénový test, všade komunikované, je pozitívny vtedy, ak pacient väčšinou už je veľmi výrazne infekčný a má vo väčšine prípadov aj klinické príznaky. Čiže je menej citlivý ako PCR test. To znamená, že potvrdzovací test, ktorý nám vychádza, keď už sme pozitívni PCR-kou, je vlastne mrhanie, časom aj mrhanie testom PCR. Nemení to nič na prístupe k pacientovi. Pacient, ktorý je antigénovo pozitívny, sa manažuje úplne rovnako ako pacient pozitívny PCR. Takisto musí byť v karanténe, takisto musí byť monitorovaný, že nie je tam absolútne žiaden rozdiel. Nemá význam ísť si kontrolovať pozitívny antigénový test PCR testom. Ako správne ukončiť karanténu, sa dozviete v ďalšom magazíne.